Dobrý deň, ja sa volám Peter Petrus, som reportér televízie JOJ a budeme sa rozprávať s môjim hostom Viktorom Breinerom, ktorý je odborník na hybridné hrozby, informácie, dezinformácie, falošné správy. Či chceme, či nechceme, sme vo vojne, už v takej reálnej, kde sa bojuje, kde zomierajú ľudia, ale už dávno predtým sme vo vojne hybridnej, informačnej. Mnohí ľudia si to ani neuvedomujú, nevedia o tom. Naopak, mnohí to vedia veľmi dobre a sú v tom aktívni. Ale toto v princípe nie je nič nové, pretože ja som študoval filozofiu a históriu a odjak živa, keď nejaké tábory bojovali, tak zvykli využívať aj rôzne falošné informácie, zmiasť nepriateľa, zasiať nepokoj do, do zákulisia. Potom to samozrejme napredovalo, ako prišla kníh, tlač, prišlo rádio, poznáme Hitlerové vystúpenia, prišli televízie a teraz tu máme internet a rôzne moderné technológie ktoré nám na jednej strane pomáhajú, učia nás, ale na druhej strane sú strašne ničivé, a rozkladajú nás zvnútra. Venujeme sa týmto najnovším časom. Odkedy sa dá hovoriť o takom čase hybridných hrozieb a nebezpečenstiev práve v tomto počítačovom priestore? Mm -hmm. V prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Táto diskusia vo verejnom priestore je diskusia, ktorú musíme mať mali sme ju mať už dávno. Povedzme si možno veľmi v skratke, že čo tie hybridné hrozby sú a dnes sa to dá vysvetliť oveľa lepšie ako kedykoľvek predtým. Uh, hybridné hrozby, alebo teda hybridná vojna, je súčasťou vojny, naozaj snej, skutočnej vojny, kde, kde zomierajú ľudia, vojaci a civilisti a dneska to vidíme na Ukrajine. Uh, a každá vojna sa vedie na niekoľkých frontoch samozrejme, takže tá hybridná je tá ako keby nebojová súčasť. Tej, tej vojny. Tu bojovú vidíme na Ukrajine, tam sa naozaj reálne bojuje. E, potom ako Rúsko v absolútnom príkrom rozpore s medzinárodným právom vtrhlo na Ukrajinu, volá sa to akt vojenskej agresie. E, a popri tom prebieha práve e, prebiehajú tie hybridné operácie, ktoré sú nadizajnované tak, aby pôsobili e, volá sa to, že pod Prahom zvyčajné reakcie, inými slovami, aby sme si to nevšimli, a rozkladajú tú spoločnosť alebo tú cieľovú krajinu znútra. Tých je niekoľko, môžeme hovoriť o, ja neviem, zahraničných investíciách do médií, to znamená, že niekto preberie finančným, finančnou operáciou nejaké médium, alebo nejakú strategickú infraštruktúru. V Čechách to bola diskusia o tom, že sa bude investovať do atomovej elektrárne. To, by už, to, to, to sú presne tie hrozby, ktoré jednoducho uh, čakajú na ten správny moment, kedy budú využité vo vojenský prospech uh, tretej alebo teda cudzej moci. U nás, alebo vôbec všeobecne, ten najvýraznejší fenomén toho hybridného pôsobenia sú, sú dezinformácie. My sme si mysleli ešte donedávna, že ako keby je to nejaký, nejaký sprievodný jav, ktorý tu máme a ním, ako keby musíme zmieriť toho nového digitálneho veku, internetu, toho, že teraz máme každý v tele, vo vrecku telefón s Facebookom a so sociálnymi sieťami a s pripojením na, na, na internet. No už ale experti dlhodobo varujú, že, že to, čo my nazývame dezinformačná scéna, dezinformácia, alebo teda samozvaná spravodajská alternatíva sú naozaj dlhodobo plánované, je to dlhodobo plánovaná a kremľom živená sieť dezinformátorov, ktorí propagujú rúsku zahraničnú politiku a my dneska vieme, čo tá rúska zahraničná politika je. To je vojna, agresia, imperiálny záujem a násilie na civilistoch. To znamená, že len, to znamená, že naozaj berme tých ľudí tak, tým za to čím sú oni nie sú spravodajská alternatíva pretože hlavnoprúdové médiá a zástupcovia hlavnoprúdových médií dneska majú svojich e, reportérov na Ukrajine ja sa pýtam teda tí alternatívci sa robia čo akože kde sú tí spravodají z terénu no, oni sedia doma a ťukajú do klávesnice a šíria to dezinfo ktoré ktoré im práve tečie teraz z Kremľu. Ako ste už povedali, ono sa to tu deje už dlho. Ja som niečo podobné zaregistroval, ak si môžem spomenúť, pred mnohými rokmi, keď mi to trošku doťuklo v hlave, keď sa chystalo referendum o rodine, tak vtedy tiež, najmä na Facebooku, sa rozprúdilo vo veľkom, masovo, okrem, toho, okrem tých ľudí, ktorí to tak nejak logicky podporovali, tiež také veci, kde zastávala rozum stáť rozumnému človeku ak to referendum neprejde, tak nám homosexuáli na cestách budú brať deti. A toto bola podčasť. Vtedy som si uvedomil, že je to masové, je to rozšírené a aj ľudia, ktorých som si myslel, že vedia uvažovať, tak tomu podľahli, šírili to. A toto je len časť. Nejaká téma môže byť. Donedávna sme videli, bol tu COVID, okolo toho tiež bolo rácio, ale bola aj hystéria, bolo strašenie, boli vyložené klamstvá. A teraz je vojna. A teraz tiež tie prúdy informácií môžu byť rôzne. Spochybňovanie, otáčanie na druhú stranu, čo ak je pravda niekde uprostred. Teraz je to mnohým ľuďom na svete je zjavné, že Putinov režim zautočil na Ukrajinu, zabíja civilistov, zabíja Slovanov, zabíja aj Rusov. V Charkove žije veľmi veľa Rusov, tí už sú mŕtvi. Ale časť ľudí to vníma tak, No Putin to musel urobiť, bol k tomu donútený Amerikou, hlavným vinníkom je Amerika, nemohol inak. Ako na toto sa dá reagovať? No, my sme už predtým mali samozrejme nejaké informácie, že sa na hranici zhromažďuje obrovský počet ruských síl a techniky a rátalo sa s tým, že, že kedykoľvek môže dôjsť k tomu vpádu za hranice Ukrajiny. A teda, okay. Rátali sme aj s tým, že sa budú šíriť dezinformácie, pretože to je ako, ako, ako chodí dielostrelectvo a raketové obstrely a tanky, takisto sa robia tie dezinformačné kampane lebo je to naozaj súčasť toho vojenského ťaženia a začína dávno predtým, ako k nemu dôjde. Takže my sme e, m, predpokladali e, prvé tie narratívy, ktoré sa začnú šíriť, alebo prvé tie kampane, alebo tematicky sme sa to snažili nejako, nejako rámcovať. A veľmi presne sa nám to podarilo, pre, pretože to, že ten tá, tá, tá ako keby rozprávočka, že za to, to vlastne nie je konflikt Ukrajiny a Ruska, alebo Ruska a Ukrajiny, ale že je to konflikt medzi Ruskom a Spojenými štátmi, tak to je akože par excellence príklad uh, dezinformačného narratívu, ktorý ide priamo z, z, z pera kremerských vojenských plánovačov. To znamená, že kto dnes toto hovorí, tak je, priamo uh, verklikuje vojenskú propagandu Ruskej federácie. Pozor na to. Akože, kto má oči v hlave, tak vidí presne, čo sa na tej Ukrajine stalo. Tie tí, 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 tí vojenské sily vtrhli na územie zvrchovaného štátu, pretože mu nepriznávajú jeho právo na, na suverenitu, zvrchovanosť a seba Akože Tam stačí, ja už neviem, akým spôsobom toto mám ďalej vysvetliť. Dôležité je povedať, že naozaj my tu máme tú, tú, tú sieť tých webov, ktorí si, totiž to tí rúsky plánovači naozaj plánujú niekedy dva, dve dekády dopredu. A my hovoríme len o 7 rokov do minulosti, kedy sa nám tieto weby začali šíriť. Ešte niekedy v roku 2016 bolo reputačne problematické pre nejakého akože hlavnoprúdového politika sa s týmito webmi spájať, ale postupne sa to normalizovalo, postupne je to, sa to stalo už naozaj, že absolútnou súčasťou verejného, verejného diskursu a hlavnoprudovej politiky, čo je totálne škandalozné, pretože sme tomu nevedomali dostatočnú pozornosť. A to je presne to, ako je to nadizajnované, že ono sa to deje pod Prahom postupne, pomaličky sa to vlieva do tej spoločnosti a tam ju, tam ju rozkladá. Um, my sme, chvála Bohu, súčasťou najlepšej, respektíve najúčinnejšej e, obranej aliancie NATO a Európskej únie. To znamená, že pre Rusko je veľmi problematické nás napadnúť vojensky. To znamená, že sa to robí práve týmito nevojenskými spôsobmi a pod Prahovo, aby sa nevyvolal ten piaty článok aliancie, že útok na jedného je útokom na všetkých. To je pr veľmi presne sa to hýbe pod tým Prahom. Na toto nadviažem, ale hmm. sú aj... Tu nie len dezinformátori, ale aj verejní činiteľi a mnohí, ktorí hovoria, zjednodušovať budem, na čo sme my v NATO, buďme neutrálni, nemiešajme sa do toho, opäť budem zjednodušovať, no tak už nechajme tomu Putinovi tú Ukrajinu, aj tak je to časť širokého ruského Dubiska, historicky im patrí, ako Krím im vždycky patril, tam sa asi zastavia, už nepôjdu k nám, nechajme ich to, nedráždime ho, prečo ho dráždime? Ja by som chcel upozorniť na to, že v rúských plánovacích dokumentoch existuje taký technický termín, ktorý sa volá, že blízke zahraničie. Blízke zahraničie, to, sme, to je bývalá sféra sovietského vplyvu, to znamená Česko, Slovensko, Polsko, celá východná hranica. Oni, títo ľudia, naozaj plánujú jedného dňa, v ideálnom prípade, že by sa im to teda vyvíjalo dobre, nás, vťahnuť do, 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 svojej sféry vplyvu znovu, pretože sme z nej odišli, pretože sme z nej dobrovoľne využili sme naše právo na seba a povedali sme, že my chceme ísť na západ. A mali sme historickú skúsenosť s Rusmi, povedzme po tej druhej svetovej vojne, najmä od roku 1948 a najmä po roku 1968. A čo sa, tro, čomu sa trošku divím, že mnohí starší ľudia, ktorí zažili okupáciu v 68., ktorá nebola až taká brutálna vojenská, ako je teraz na Ukrajine, ale, ale bolo to porobenie národov slovenského a českého ktorí to zažili, vtedy boli sklamaní, boli mladí ľudia, tak teraz to obhajujú. Sú na strane e, ruského režimu Putina a snažia sa ho pochopiť, snažia sa to ospravedlňovať a, a nejakým spôsobom kľúčkovať, čo ak je tá pravda predsa len niekde uprostred. Stiahneme sa, nezapájame sa, nechajme, nechajme to na nich. Sovetský zväz bol tradične a e, každá veľmoc má nejaké akože informačné páky na to, aby. A predtým aby... ešte Rusko, predtým ešte Rusko, pred Sovietským zväzom. Tak, tak. Predtým ešte, áno, ale hovorím, ako platí to pre, pre každú veľmoc. Uh, uh, hlavne tá veľmoc, ktorá to nerobí úplne veľmi dobre, tak ešte potrebuje aj tú palicu, aby tých ľudí proste dala do šíku. A to proste vidíme že, že na tých protivojnových protestoch dneska v Rúsku. Um, no ale um, my vieme, že, že uh, tie, tie narratívy, alebo to, čo tí, tí starší ľudia tomu, čo veria, uh, tak to je naozaj kvôli tomu že sú vystavení tej, tej kanonáde uh, neustáleho tlaku tej mediálnej produkcie, ktorá prichádza z Ruska. A problém je v tom, že televízia JOJ túto produkciu nešíri normálne noviny túto produkciu nešíri. Lenže čo sa stalo? Stali sa dve veci. Prvá je, že naozaj oni si tu vyskladali takú mozaiku ja, akože môžeme to kľudne nazvať, že, že dezinformačnú gerilu, ktorej sa podarilo za 7 rokov naozaj zakopať tak hlboko, že sú koordinovaní, zohratí, absolútne majú naozaj, tá, tá reakcia, ktorou, ktorú sú schopní jednoducho položiť na stôl dennodenne je, je naozaj, že úctyhodná a vidíme to aj teraz počas tej invázie do Ruska, kedy za tri dní sa spametali tak, že začali produkovať 300 vyššou kadenciou, to je namerané číslo ako kedykoľvek predtým, a to aj teda počas covidu. A vidíme, že, že, títo ľudia jednoducho sa tu usadili a je im tu dobre. Ale hovorím, k tomu stačilo. A tá druhá vec je, je Facebook. Facebook, a to je vec, o ktorej sa vôbec nehovorí, a je to tak kľúčová vec, tak kľúčová téma, o ktorej musíme začať naozaj intenzívne hovoriť, je platforma, na ktorú sa presunula absolútne e, več, verejná diskusia, sa dneska deje na sieti. Deje sa tam politická mobilizácia, a deje sa tam aj predvolebná kampaň. To znamená, že to, akí ľudia budú vládnuť krajine, rozhoduje sa rozhoduje akože do vysokej miery na Facebooku. Teraz povedzme si, že Facebook nie je ako keby nejaká platforma, kde je tá diskusia, ktorá je nastavená na, na to, aby každý mal rovnaké možnosti, rovnaký priestor. Že nie je to uh, diskusia na rovnú debatu medzi dvomi rovnocennými partnermi. Ono, tá sieť, zarába peniaze na tom, že sa ľudia pozerajú na reklamu. Čiže čím dlhšie tí ľudia na tej sieti ostanú, tým viacej reklamy, alebo tým viacej peniazy z reklamy ten Facebook zarobí. No už. A oni zistili, a vieme to z uniknutých dokumentov zamestnancov, ktorým už Naozaj ľudovo povedané praskli nervy, že kde to oni vlastne pracujú, že ten algoritmus, ktorý Facebook používa na to, že čo vy na tej stene, ktorú si skrolujete denne, uvidíte, tak oni ten Facebook uh, umelo tlačí a zosilňuje obsah, ktorý je, uh, je extrémistický. Politický, totálne politický extrém, uh, ktorý, ktorý je postavený na tom, že vás vyvoláva hnev a nenávisť. Paralelne k tomu... Politici sú vo Facebooku špeciálnou kastou. Každý politik. A oni majú naozaj dovolené klamať, šíriť tie najhoršie dezinformácie, hrubozrnú propagandu a dneska to je proste veľká väčšina toho naozaj pochádza z Kremľa a je súčasťou tej vojenskej propagandy. Jasné, nie je to len povedzme záležitosť Európy, ale vidíme aj fenomén Trump, ktorý tiež na tomto vyrástol, dostal sa do Bieleho domu a stále sa drží. No a teraz ide o to, že či demokratické spoločnosti majú nejaké mechanizmy sociálne siete, alebo konkrétne Facebook, regulovať, nechcem povedať, cenzurovať, regulovať, rozprávať sa s Zuckerbergom, pozrieť sa na to, čo si spôsobil hmm. síce zarabí, Zarábaš, ohromne zarábaš, mm. ale jedného dňa sa to môže až tak zvrtnúť, keď sa to vymkne spod kontroly, že tu nebude nič, nebudeš, ani ty nebudú tvoje peniaze. Čo teraz môže robiť, povedzme, Európska únia? Aké má regulačné mechanizmy? A podotázka, čo môže robiť Slovensko v tejto situácii? Ako zakročiť proti vyloženým klamstvám, rôznym infovojnám, slobodným vysielačom, zemavekom, roštášom? Lebo na jednej strane hovoria, je tu slobodná krajina, sloboda prejavu, nešlápte nám na ňu, my môžeme v rámci demokracie hovoriť v princípe, čo chceme, ale potom sú tu druhé názory. No nemôžeme hovoriť, čo chceme, musí tu byť nejaká regulácia, pretože schvalovanie zabíjania, tešenie sa z toho, ako zabíjajú deti, alebo priam pozývanie Putina, poď to aj sem vyčistiť, to tu už asi nie je sloboda slova. Tu už podľa mnohých možno uplatňovať napríklad paragraf 417 trestného zákona, kde podporovanie vojenskej propagandy môže byť trestný čin trestaný, povedzme, až do desiatich rokov. Ako toto nastaviť a ako Účinne by mal štát zakročovať. Tak ja sa opýtam proti otázkou. Keď máme na, na našom území cudzích vojakov, ktorí tu na akože robia nejaké nepriateľské operácie, tak asi by sme mali zakročiť, že? Keď máme na našom území operácie, ktoré sú súčasťou vojenského ťaženia, tak ja sa pýtam, ako teraz sa máme na to pozerať? Čiže toto je prvý, prvá vec, ktorú musíme zohľadniť. Druhá vec, veľmi často, a iba do nedávna sme si hovorili, veď je to slobodná diskusia, je to slobodná debata. Každý má právo na, na to, aby vyjadril názor v tom priestore. Nož ale toto už není uh, slobodná diskusia, pretože títo ľudia majú agendu. Títo ľudia uh, uh, zosilňujú sympatie voči zahraničnej politike uh, uh, imperiálneho agresora na našom území a robia to, že nám rozkladajú spoločnosť. To znamená, že oni naozaj tými ložami spôsobujú, že spoločnosť prestáva veriť v silu inštitúcií, v silu štátu, prestáva veriť v to, že my patríme do nejakého medzinárodného spoločenstva, že patríme do Európskej únie, ktoré členstvo sme si vybrali, že patríme do NATO, ktorého členstvo sme si vybrali a ktoré zaručuje našu bezpečnosť. My keby sme v tom NATO neboli, tak e, ja si neviem predstaviť, že štátny predstav staviteľa dnes vystúpia s takým sebavedomím v televízii, kde povedia alebo v médiách, že nám bezprostredný vojenský konflikt nehrozí. Lebo to vieme povedať hlavne preto, lebo sme v tej aliancii a sme v rodine e, spojeneckých partnerov, ktorý, s ktorými e, tvoríme tú bezpečnostnú politiku a ktorí nás v prípade ohrozenia ochránia. E, tá diskusia o, o vypínaní takýchto webov je absolútne legitimná. Ja teda v tom mojom ušom kruhu odborníkov, ktorí veľmi kriticky sa stávajú k tomu, že koho budeme cenzurovať, respektíve koho vypneme a či vôbec ešte predtým, ako vypukla vojna na Ukrajine, to bolo ako keby pristupované k tomu mimoriadne opatrne, pretože všetci my si uvedomujeme, absolútnu dôležitosť základných ľudských práv a slobod a slobody prejavu a všetkého toho. To znamená, že tá diskusia aj v rámci tej našej odbornej skupiny bola tak ako keby neúplne jasná, že čo by sme mali urobiť, ako by sme to mali urobiť, ale dneska je tam absolútne že unisono jednoznačný názor na tom, že títo ľudia, ktorí tu na, rozkladajú spoločne ako súčasť vojenských operácií, tu nemajú čo robiť. Pretože... Česko, Česko vám do reči, sa Česko už zakročilo voči tak. niektorým takýmto stránkam alebo iniciatívam, pretože presne tu úplne jasne vyhodnotili, že je to fundamentálne ohrozenie bezpečnosti štátu a môže to byť nejaká, ako mm. sa zvykne hovoriť, piatá kolona, keby došlo k najhoršiemu, môžu to byť tzv. pozývači. My o čom sa teraz rozprávame je vojna, najmä vojna slov, slova vypovedaného, mm. slova písaného. A teraz tu častokrát zaznievajú také slova ako Putin mierotvorca, Ukrajinci nacisti, sú zhromaždenia, kde sa vypúšťajú gumené holubice mieru do vzduchu. Všetko sú to slova a symboly. A môže byť, že človek, ktorý povedzme, sa nepohybuje v takomto prostredí, nechcem povedať, že je jednoduchší, ale, ale nevníma to, valí sa to na neho z rôznych strán, tak môže byť pod tlakom, môže byť zmetený a dá sa to úplne pochopiť. A aj cieľom mnohých takýchto iniciatív podľa odborníkov mnohokrát nie je to presvedčiť ho, že ten druhý je, je dobrý, ten, čo je zlý, je dobrý, ale zmiasť vodu, kaliť vodu, vyvolať zmetok, chaos, aby naozaj veľká masa obyvateľstva bola zmetená a keby prišlo na kritickú chvíľu, že by sa s ňou dalo manipulovať v prospech toho, ktorý to múti. Ja absolútne súhlasím. Veľká väčšina ľudí má iné starosti, ako sledovať politiku a spravodajstvo a, a pracujú a starajú sa o to, aby ich rodiny a deti mali každý večer chlieb na stole. Ja s tým absolútne sympatizujem a nečudujem sa tomu, že, že, že a vôbec ich neviním z toho, že, že, ako podliehajú tým, tým tlakom, pretože ten tlak, ten tlak, je enormný. Len povedzme si pravdu, že na to by mali e, e, slúžiť iné páky a nie e, čisto ako keby samú vôľa ľudu. Ale mali by sme tých ľudí vzdelávať, mali by sme proti tým dezinformátorom zakročiť v rôznych rovinách. Jedna je legislatívna, to sa práve stalo. A takisto ako v Čechách, tak to sa bude diať aj na Slovensku. Uh, ja len znovu zopakujem problém, nie, nie, ako keby, nie sú ako, tie, tie, ako keby tie weby, lebo oni akože v zápeti, keď sa to stane, tak zmigrujú na ten Facebook. A Facebook reaguje iba na jednu vec, na verejnú diskusiu, na to, že môže mať nejaké reputačné škody voči vlastnej značke a tie mal v zahraničí akože v enormných číslach. Uh, povedzme, že on je naozaj zodpovedný za, za genocidu Rohingov, uh, ktorej sme boli svetkami uh, nie až tak dávno, pretože jednoducho kašľal na to, aby tú diskusiu tam reguloval a tieto násilie bolo podnecované priamo na jeho sieti. Zostup globálneho populizmu to má na účte Facebook, pretože práve kvôli tomu, že on zarába na tom, že umelo zosilňuje dosah tých extrémistov. Um, Dneska už... A ešte dôležitá vec, ktorú treba povedať, je, že áno, Slovensko prijalo zákon, aby sme mohli takéto weby vypínať. Či si ich už vypli? Európska komisia včera, alebo predvečerom, tuším, oznámila, že, že bude vypínať rúske spravodajské weby. Len Tie, tie dezinformačné projekty Kremľa nie sú len tie, ktoré vidno, ktoré sú jasne spojené s financovaním, že to ide z toho mediálneho impéria z Ruska, ale sú rôzne podprahové um, um, projekty, ktoré tie peniaze príjmajú neúplne, že priamo cestou. A potom sú také, o ktorých verejnosť vôbec nevie, že, že to sú uh, takéto projekty. Čiže taká, že tá, tá biela, sivá a čierna propaganda. Hmm. A biela to je Sputnik a to, potom tá sivá to je, že, že hlavné správy, o ktorých to tak, akože trošku vieme, trošku nevieme, akože není to úplne otvorené, ale už teda e, informácie sú nejaké vonku a potom tá čierna, to sú také nejaké facebookové skupinky, že, že, že milujeme Rusko napríklad, ktorá e, no, je tam nejaké pozadie? Nie, vidíte to zvonku? Nevidíte to zvonku? No, nevidíte to zvonku. Jedným z takých dlhodobých ideologických cieľov propagandy bolo aj u nás to, že Putin je hlava ochranca celého slovanstva, musíme sa spojiť Slovania, sme pod tlakom Germánov, anglosasov, moslimov, chcú nás zničiť, spojme sa. No keď som sa aj niektorých pýtal, no dobre, ako sa chce spájať Rus s Poliakom po Katyni? Ako sa chce spájať Chorvát so Srbom po mnohých masakroch, ktoré medzi sebou mali počas e, histórie? Teraz Slovan, Rus Putin, zabíja Slovanov Ukrajincov, zabíja Rusov v Charkove. Na zabíjanie Slovanov si volá moslimských čečenských hrdlorezov. Aj tak sa stále nájdú ľudia, ktorí povedia, Putin nemal na výber, musí to robiť. Tu by človek čakal, že základná logika to vyvráti, to dlhodobo budované, ale stále sa aj v tejto chvíli nájdú, čo dnes je Charkov zbombardovaný, kde... Putinovský režim zabíjal Slovanov, Ukrajincov, Rusov, stále sú na strane Putina a budú to nejak zemňovať, obhajovať, snažiť sa to pochopiť. Chcel by som upozorniť na to, že tieto hlasy to je ten absolútne totálny extrém. Tá, akože najväčšia žumpa s prepáčením, ktorá tu vôbec je, to, že sa to zdá, že tie hlasy sú, uh, alebo tí ľudia majú nejaký dosah, alebo, alebo sú silní, to je presne kvôli tomu, že Facebook ich umelo tlačí hore. Uh, keď si pozrieme, keby sme si teraz, ja som presvedčený o tom, zadali prieskum verejnej mienky, tak ľudí, ktorí naozaj schvaľujú násilie, ich bude absolútne minimum. To, že my vnímame to, že tá skupina je tá najhlasnejšia a najviac kričí, to je práve, tu sa môžeme poďakovať tomu Markovi Zuckerbergovi, ktorý na tom akože vysosňa veľmi dobre zaráva peniaze. Veď oni tu nemajú ani kanceláriu, neplatia tu dane, Čiže re, náš slovenský regulátor na to nemá žiadny dosah. K tomu ešte možno neskôr, ale ten narratív, že, že Slovania proti Slovanom, veď to je presne tá, tá ruská propaganda. Oni hľadali, keď hľadali zámienku na, na vpád do, do, Ukrajiny, tak jedna z hlavných bola, že veď Ukrajinci a ukrajinská armáda e, e, páchajú násilie na etnických Rusoch v, v okupovanej e, Donbaskej, e, akože, e, na Donbase v Ukrajine. E, nuž, ale čo máme povedať teraz, keď Putin e, ostreľuje kazetovými a termobarickými e, bombami e, civilné obyvateľstvo v Charkove a v iných mestách? Veď to je smiešné. No, keby to nebolo akože smutné tak by sme mohli povedať, že, že to je tak ale smiešné je to, že, že jednoducho ešte stále tá propaganda funguje pretože nejaké percentu ľudí zachytí, ale potom tu máme akože iné narratívy ešte, ktoré zachytia iné percento a tak sa to vyskladáva a potom tu máme prieskumy verejné mienky, ktoré nám hovoria, že Slovensko ja neviem, nejaké že zásadné percento nechce vôbec byť v NATO, pretože to je strategický záujem tých Rusov, aby sme v tom NATO neboli. Jasné. I už mnohí z tých, ktorí sú dezinformátori, pochopili, že toto Putinovo konanie sa nedá obhajovať, tak už je ďalší prúd aktivít spochybňovať Ukrajincov. Zelensky je žid, to už samo o sebe je podozrivé. Zároveň chcú povedať, že je žid a nacista. Žid a nacista v jednom, ale mnohým sa to v hlave zmieša a, a veria tomu ktorý je samozrejme bábkou Ameriky, chce rozložiť nielen ten priestor rusko-ukrajinský, ale chce do toho zaťahnuť aj nás. Čiže teraz môžeme očakávať vlnu aktivít, nie takú, ktorá bude obhajovať Rusovo, lebo respektíve putinovské ťaženie, lebo to už asi je ťažko, keď zabíjajú deti v Charkove, ale Ob, znevažovať tú stranu, ktorá sa bráni. Útoky na Zelenského a Ukrajincov. Každú propagandu jednoducho spoznáte v tom, že brojí proti niekomu. Že to sme my proti niekomu inému. A je to väčšinou niekto, kto sa absolútne nemá šancu brániť, respektíve je to nejaká malá skupina ľudí, ktorá nemá prostriedky alebo dosah na to, aby sa mohla brániť. No Ukrajinci sú teraz e, e, robia niečo iné, ako by mali vyvracať z informácie, aké teda musím povedať, že, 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 že tá ich komunikačná stratégia je mimoriadne dobrá. Uh, to, že, že tu máme tú baráž rôznych narratívov, že, že, že Rusko je vlastne bratský národ, ktorý prišiel oslobodiť uh, uh, Ukrajincov od ukrofašistickej vlády, ktorá pácha násilie na etnických Rusov, že Ukrajina tradične patrí Rusku, že, že Zelenský je Žid a stojí za ním Amerika a všetko to, akože mohli by sme tu napočítať za posledných pár dní, že 30 narratívov, ja to mám akože v jednej takej tabuľke uh, a to je presne to, čo ste spomínali predtým, že a je to, je to súčasť oficiálnej vojenskej doktríny Ruskej federácie, ktoré, ktorú ak máte načítanú ako, nejaký, akože, ako človek, ktorý sa tým zaoberá, tak vidíte, že počas éry Sovjetského zväzu, kedy tiež propagandistická mašinéria fungovala, sa Sovjetský zväz snažil presvedčiť svetovú verejnosť o jednej veci, o jednej pravde. Že socializmus je ideológia, ktorou treba žiť. Dnes vojenskí plánovači zistili, že to tak nejde, že toto už je stratégia, ktorá nefunguje a robia to, čo ste veľmi správne načali, že, že zahlcujú informačný priestor rôznymi protichodnými informáciami, aby si človek, ktorý sa stará o to, aby jeho rodina mala každý deň na stole chlieba, nemá čas sa tomu nejak proste intelektuálne venovať, si myslel, že ale veď čak už ja neviem ani, že vlastne kde je pravda a väčšinou si takýto človek prisvojí ten extrémnejší názor. Čiže funguje to vynikajúco, a treba si na to naozaj dávať pozor. Aj touto cestou by som rád vyzval ľudí, aby príjmali informácie z overených zdrojov, z tradičných médií, z televízie, joj napríklad, alebo aj z iných televízií, ktoré, ktoré, ktoré majú miesto na slovenskom mediálnom trhu. Čiže a nevenovali pozornosť ľuďom, ktorí propagujú násilie na civilnom obyvateľstve, prosím. Teraz popisujeme súčasný stav, ktorý však má niekde korene. Skúsme teraz sa povenovať tomu čo by sme mali ako spoločnosť a štát spraviť, aby sme do budúcnosti mali tie štíty intelektuálno-kritického myslenia silnejšie. Zvykne sa hovoriť ako príklad Fínsko, kde je dlhodobo kvalitná výchova už od materských škôl, základných škôl, stredných škôl, lebo Rusi aj tam skúšali svoju propagandu, len tam im to nešlo, pretože tam tá úroveň kritického myslenia a rozlišovania je úplne iná. Čo povedzme robiť v školstve, lebo to je podľa mnohých kľúčové, vychovávať od malička deti ku kritickému mysleniu, hoci berúc do úvahy, že je tu ten stále slovanský sentiment, ktorý sem doniesol štúr, to musíme chápať. Ale ako tomu prispôsobiť naše vzdelávanie, aby tie ďalšie generácie, ktoré prídu, vedeli rozlišovať. Lebo aj teraz mnohým mladým sa zdá, že aké je to sexy, keď Putin, náš ochranca, jazdí na medveďovi, potápa sa s obnaženou hrudou do mora, vyťahuje amfóry, bráni slovanský svet. To je ten náš chlapík, ku ktorému chceme vzhliadať. Čiže ako zmeniť osnovy školstva, aby naozaj po čase sa to prejavilo a sme sa vedeli aj v tomto priestore informácií brániť. Mm. Sympatie k, k dnešnému Rusku, ktoré, na, akože, na ktoré narážote, a ktoré sa akože, veľa mladých ľudí má, a nielen mladých, ale akože naprieč obyvateľstvu, to je taká choroba, ktorá sa dá veľmi rýchlo a jednoducho vyliečiť. Choďte na pol roka bývať a pracovať do Ruska. To vás prejde. Naozaj. Akože už dneska, ale aj predtým, ako vypukla vojna. Um, uh, to, že... Uh, nám chýba vzdelanie alebo respektíve vzdelávanie. Uh, nie je úplne ako keby na naše triko, pretože to, čo sa tu teraz deje, je veľmi, veľmi nový fenomén. Akože máme to tu naozaj posledných že 7, 8, 9 rokov. Čiže kým na to ako keby zareagujeme, tak to ešte chvíľku bude trvať. A ten čas premostia iniciatívy občianskej spoločnosti, premostia uh, také, akože skôr ad hoc uh, uh, veci, ako napríklad teraz máme na Ministerstve obrany a podobné kapacity sa budujú na úrade vlády, ktoré za pár mesiacov budú už uh, reálne funkčné. Takisto Ministerstvo vnútra bude mať uh, Centrum boja proti hybridným hrozbám, veľké analytické centrum, ministerstvo zahraničných vecí navyšuje kapacity a už tu máme nejaký akože, mechanizmus, ktorý tu už funguje a ten tiež navyšuje kapacity. Čiže ale v rovine vzdelávania tí Fíni sú absolútne úžasní. Čo sa vo Fínsku stalo je, že niekedy v 70. rokoch si Fíni uvedomili, že profesia učiteľa musí byť na rovnaké úrovni ako profesia advokáta alebo lekára. To znamená, že majú rovnaký sociálny status, rovnaké platové ohodnotenia. Keď dneska príde do rodiny mladý muž, ktorého donesie dievčina predstaviť rodičom a rodičia sa spýtajú, že no mladý muži, a, že, a čo robíte? Tak on povie, že ja som učiteľ. Aha, tak vítajte, sadnite si a sme radi, že vás tu máme. To by sa malo zmeniť. Naozaj, ako toto pozícia um, alebo úloha učiteľov spoločnosti by mala byť radikálne iná a ich status by sa mal zvýšiť, pretože veď vieme prečo. Nadviežem aj na toto. Tá naša spoločnosť tiež je mnoho vrstevnatá. Niektorých názory sú pevné na tejto strane iní sú zase skalopevní na tejto strane, s nimi nič nespravíme, ale je tu stále veľká masa ľudí, ktorí trošku váhajú, s ktorými sa dá rozumne rozprávať. Napríklad ja pochádzam z Novohradu, kde mnohí tiež sú podporovatelia Putina, hoci ich príbuzní a príbuzné išli za lepším životným štandardom pracovať na západ, sú v Rakúsku, v Nemecku, v Írsku. Nikto z nich nešiel do Ruska, žiť do Ruska, reálne žiť do Ruska, ale sú fanúšikovia Ruska a podporovateľia Ruska. Keď som sa s jedným takto pustil pred časom do debaty, tak sa ho pýtam, no čo hovoríš na Michaela Bulgakova? Tak on zbledol a povedal, že asi hral dobre hokej za CSKA Moskva. Hej? Čiže keď sa pustí do debaty človek neraz s takýmto obhajovateľom Putinovského Ruska, tak zistí, že nikdy tam nebol, nikdy tam nežil jeho, jeho informácie sú veľmi zmetočné nevie, že Michail Bulgakov bol špičkový, svetoznámy spisovateľ, ktorý obohatil svet svojou tvorbou myslí si, že to bol hokejista CSK a Moskva ako komunikovať a snažiť sa rozprávať aj v týchto ťažkých vojnových časoch s takými, ktorí ešte nie sú stratení, ktorí váhajú ktorí sú zmetení, ktorí boli dopletení rôznymi aktivitami najmä facebookovými um, Je to veľmi náročné je, záleží na tom, že do akej miery ten človek e, e, je pohltený tým bahnom tej, tej propagandy. Niektorí sa nachádzajú v tom paralelnom vesmíre tak hlboko, že sa to dá prirovnať náboženskej, extremistickej sekte. A koľko takých e, testimonials, že, že, že koľko takých príbehov tých ľudí, ktorým sa podarilo zo sekty vystúpiť, poznáme. No veľa ich nie je. si preto, že z tej sekty nikdy nevystúpili. E, a potom sú tu takí, ktorí e, to vedia, ale potrebujú e, Potrebujú porozumenie a prístup blízkych ľudí, ktorých z toho pomaly vyťahnu. Naraz sa to nedá, pri pive to neurobíte. Za, jeden, za jednu diskusiu pri stole sa vám to zrejme nepodarí, ale potrebujete naozaj pochopenie blízkych, preto aj by som rád vyzval ľudí, ktorí majú v rodine takýchto členov a tých rodín je akože veľa veľmi veľa a čím ďalej tým viacej, aby mali trpezlivosť so svojimi príbuznými a snažili sa naozaj lásky plne a láskavo vysvetľovať, že, že naozaj sa stali obeťami vojenskej propagandy. Jednoducho tak sa to už tak to treba pomenovať. Hovoríme teraz aj o bezpečnosti. Aj v týchto dňoch som si všimol, že napríklad aj konkrétne na tom Facebooku začali ľudí o priateľstvo žiadať. Veľké množstva ľudí, kde je nejaká fotka mačky alebo nejaká neutrálna fotka peknej dievčiny, ktorá vyzerá byť príťažlivo a sexy. Len keď človek sa trošku detaľnejšie na to pozrie, tak to môže byť falošný profil s cieľom dostať sa do povedomia, možno získať informácie. Nepochybne aj na firmy budú teraz mnohé počítačové útoky, však aj náš NBU pozorne pozor, sme v období, kedy sa môžu dostávať nepriatelia k dátam, ktoré sú citlivé. Čiže aj o tomto ešte povedzme pár slov, ako byť naozaj v týchto kritických chvíľach ostražitý, dávať si pozor, s kým komunikujem, dávať si pozor, s kým sa s priateľem aké informácie vlastne dávam do verejného digitálneho priestoru. Niečo ako digitálna hygiena však. No, existuje niekoľko základných takých pravidel, ktoré by sme mali naozaj všetci do písmena nasledovať a to je, na Facebooku nepríjmajte ľudí, nepríjmajte priateľstvo ľudí, ktorých nepoznáte. Alebo môžu to byť ako keby verejné činné osoby, nepoznáte sa osobne, kolega vám o niekom hovoril, to je fajn, akože toto je v poriadku, ale jednoducho ľudí, ktorí majú fotku mačky, alebo, alebo kvietočky, alebo čokoľvek také, alebo alebo jednoducho nie sú ne, nepoznáte ich, tak to ako keby ste povedali vlastným deťom, že neber cukriky od, od cudzieho človeka, tak by si neklikajte na, na priateľstvo ľudí, ktorých nepoznáte. Prvá vec. Druhá vec, veľmi dôležité, hesla na facebookových účtoch, na Gmaily. Gmail má pol vašeho života. Mapy, dokumenty, maily. Kto sa vám dostane do účtu, je vás všetko. Často viacej ako váš životný partner. Um, Heslo na, na, na týchto účtoch musí byť dlhé, komplikované, zložené z, z veľkých, malých písmen, čísiel, špeciálnych znakov e, a musí byť, ja neviem, 12 a viacej znakov dlhé. E, takisto dvojfaktorová autentifikácia, to, čo majú banky už roky, rokúce, dá sa to nastaviť na Gmaili, na Facebooku, sú na to podrobné návody, prosím, e, urobte si to, maximálne to stiaží prácu hackerov a ľudí, ktorí od vás, o, o vás chcú e, informácie. Um, a na, hesla si pamätať nemusíte. Najhoršie je, keď používate jedno heslo uh, na všetky vaše účty. To je úplná katastrofa. Lebo ja keď sa k nemu dostanem, tak vás mám, ale že úplne. Čiže na to sú veci, ktoré sa volajú, že password manager. Máte tam 30 rôznych hesiel, 40, 50, 300, ktoré sú dlhé, komplikované, ani jedno z nich si pamätať nemusíte. A tá, tá aplikácia vám to automaticky doplňa. Toto veľmi, uh, uh, veľmi treba robiť. Nekomunikujte na Facebook Messengeri citlivé informácie. Nikdy sa z nich nedostanú. 10 rokov potom, ako, ako tá konverzácia prebehne, tam tá konverzácia ostane. Používajte iné digitálne četové aplikácie. Signál v prvom rade, toto je úplne že, zlatý štandard. Ale naozaj citlivé veci osobne rodinné, zdravotné. To už záleží na tom, že, že okay. ako, sa, ako sa cítite, ale v žiadnom prípade nie je na Facebooku. Na Facebooku si môžete tak akorát vymeniť telefónne číslo, alebo si povedať, že tak ideme na kávičku. Keď už o tomto sa rozprávame, tak okrem iných, ktorí sa ostro ohradili voči tomu, čo robí teraz zločinecký režim z Kremľa, je aj hnutie Anonymous, ktoré tiež sa zobudilo a povedalo, no tak toto je neúnosné, budeme aj my robiť svoje aktivity proti vám. Možno sa zbadáte, vieme si aj o tomto povedať pár slov, čo oni môžu, lebo hovoria, no my sme sa tiež k nejakým zaujímavým dátam dostali, dáme to do povedomia, ktoré tiež možno pomôžu svetovej verejnosti si uvedomiť, keď budú čítať, uh -huh, kto asi bol v spolupráci s týmto režimom dlhodobo to asi možno bol aj platený. Oni okrem iných aktivít hovoria, že možno aj zautočia na nejaké citlivé objekty v Rusku alebo inštitúcie. Čiže aj toto vypoveda o celkovej situácii, keď sa aj takéto iniciatívy Zabudili, sú aktívne a bojujú proti Putinovi. Hm. Tak uh, kybernetickými útokmi môžete urobiť niekoľko vecí, získať citlivé informácie, to je jedna, jed, jeden z tých akože, strategických cieľov, ktoré potom skôr alebo neskôr použijete, zneužijete proti nepriateľovi a uh, naozaj niečo vypnúť, urobiť fyzickú škodu, vypnúť nemocnicu, vypnúť jadrovú elektrárne, to už mám v tých extrémnych prípadoch. Uh, alebo teda vypnúť finančný sektor, čo má tiež nedozierne následky. No a to, čo sa stalo z Anonymos, je to, čo sa stalo s komplex celosvetovou verejnosťou, akože na politických úrovniach alebo aj na úrovniach občanských spoločností, kde, sa, kde vidíme akože nevydaný, nevydaný, nevydaný úroveň spolupráce a zomknutia sa všetkých ľudí proti vojenskej agresii Rúska. Čiže a deje sa to na politickej úrovni, na tejto úrovni, novinári informujú v najväčšej možnej miere, civilisti, aktivisti. Anonymous, ktorý uh, teda, keď si pozriete, že, že weby ruské vlády Kremľa a že kde sú dole už niekoľko dní, tam sa nedá dostať. Hej, že tá, tá, uh, tie, tie, vojenské spôsobilosti Ruska aj na tej uh, kybernetickej úrovni sme, sme, trošku ako keby preceňovali, lebo však tá propaganda je presne na to, že vám nafúkne tú, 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 tú neuveriteľnú spôsobilosť toho nepriateľa uh, a to, čo robia, uh, je súčasťou tej odozvy občianskej spoločnosti na ruskú agresiu. Otočím to na druhú stranu. Analytici hovoria, že situácia sa nemôže zmeniť, ak sa masovo nesaktivizuje ruská občianská verejnosť. Samozrejme, tá je dlhodobo masírovaná svojimi stránkami. Napríklad viem o jednom prípade z týchto dní, že človek, Ukrajinec, žijúci na Slovensku, má rodinu na Ukrajine a má rodinu v Rusku. A oni sa spojili a tá rodina, ktorá žije v Rusku, neverila. Čo mi tu ty rozprávaš? Vy ste pod bombardovaním. To není možné, však u nás my sa pozeráme na televíziu, nič také sa nedeje. Čiže tá ruská spoločnosť dlhodobo bola pripravovaná, propagandisticky masírovaná, tam je aj teraz zakázané používať slovo vojna, je to špeciálna operácia na čistenie od nacistov. Ale už sa aj pomaličky v Rusku prebudzajú. Napríklad teraz som si ráno čítal, že bývalý minister zahraničných vecí ruský Andrej Kozriev vyzýva ruských diplomatov v tejto situácii. To nepodporujte, Lavrova, nie je to možné. Je to obrovská hamba. Putin je šialenec. Toto hovorí napríklad aj bývalý ruský premiér Kasianov. Čiže do akej miery podľa vás je možné, že sa zmobilizuje ruské obyvateľstvo, ktoré je pod brutálnym tlakom? Vidíme, že sa zídu na námestí, ale hned ich rozprášia a ono môže otočiť situáciu, alebo sú aj také alternatívy, že tzv. siloviky okolo Putina si to uvedomia, že to, že nie je do záhuby, že ho možno oni odstráňa. No to, že Putin zakročuje násilným spôsobom proti mierovým demonstráciám, hovorí všetko, čo potrebujete vedieť o slobode slova a cenzúre v Rusku. Uh, pred niekoľkými dňami rúský mediálny regulátor vydal správu a teda pokyn, že všetky médiá v Rúsku, ktoré informujú o, o vojne na Ukrajine, musia nutne a za každý okolnosti čerpať iba z rúských vládnych zdrojov. Ak to nebudú robiť, hrozia im vysoké sankcie. To tiež hovorí samo o sebe o úrovni slobodnej diskusie v samotnom Rúsku. Včera, musím si tú správu ešte overiť, vyšla informácia, že Rusi budú regulovať internet plošne, aby zamedzili práve tomu, že ich vlastná populácia sa bude dostávať k pravdivým informáciám o konflikte na Ukrajine. Čiže keď tu na naši proruskí a prokremelskí alternatívci rozprávajú o tom, že, že cenzurujeme slobodnú diskusiu, tak ich teda láskavo odkazujem na to, že ruský prezident ide robiť to isté a oveľa horšie a oveľa nekompromisnejším spôsobom. Ide vlastne vypínať internet v Rusku tak, aby tí ľudia nevideli, že čo sa naozaj deje, pretože ten verejný tlak, no veď to je ten účinok tých sankcií, že má vyvinúť verejný tlak proti Rusku aj z radou verejnosti a potom najmä z radou tých oligarchov, ktorí teraz prišli o majetok ja som teda minimálne pred niekoľkými dňami videl jedného, jedného ako v úvodzovkách novinára, teda propagandistického trola, lebo však akože toto není novinár, ktorý vyplakával, že on sa pomýlil, že on to strašne ľutuje. No tak to, to je preto, pretože sa ocitol na sankčnom zozname a už nemá prístup k svojmu majetku a k svojej vile, ktoré, ktorú má na, na jazere Komo v Taliansku. No a to je ten tlak, ktorý, ktorý, sa môže a musí okolo Putina rozrásť, pretože toto je jeden z najefektívnejších spôsobov. Na to sú tie sankcie nadizajnované. Pomaličky budeme končiť. Mnohí ľudia na Slovensku sú v ťaživej situácii. Nepripustili si, že sa dožijeme toho, že budeme vo vojne. Sú z toho zdeptaní, psychicky čerpajú informácie o zabíjaní nedaleko od nás kupujú si jodové tabletky. To všetko sa dá pochopiť, lebo naozaj na to sa nedá pripraviť. Nerádali sme s tým, že v našich časoch budeme vo vojne nikto ju nechce, dostali sme sa do nej. Ale ako štát musíme na to reagovať už sme určitým spôsobom reagovali, niečo sa robí, rokujeme so silnými partnermi, či už v Európskej únii alebo v NATO. Zrejme by bolo dobre od vás, ako dôležitého štátneho úradníka z ministerstva obrany, povedať aj obyvateľstvu, zrejme povedal by som upokojujúce slova. Ne- slíme si ružové obrázky, naozaj nie je na to dôvod, sme vo vojne, ťažká situácia aj bude, ale nie je dôvod na histériu a paniku ja vám viem povedať už teraz, lebo sedím, včera som sedel na krízovom štáve ministerstva obrany, že nie je dôvod na obavu v týchto dňoch, že by sme boli vojensky nápadnutí. Máme teraz dôsledok vojny na Ukrajine u nás je práve tá, tá migračná vlna odídencov z Ukrajiny, ktorí hľadajú útočisko pred vojnou a poviem vám možno takú pikošku zo včerajšieho krízového štábu, kde sa riešilo aj to, že sa šíria dezinformácie o tom, že malé percento študentov z Ukrajiny sú, nie sú etnickí Ukrajinci, ale sú to zahraniční študenti. Ministra to skoro zdvihlo zo stoličky a, a povedal, že to snáď ani nemyslíte vážne, že toto sú ľudia, ktorí utekajú pred vojnou a my nebudeme robiť rozdiely, koho príjmeme a koho nepríjmeme. A to sa bude riešiť potom, ex post, ale tí ľudia, to sú všetci ľudia a my im poskytneme útočisko pred násilím, ktoré sa deje na Ukrajine. Čiže uh, chápem uh, ľudí, ktorí, ktorých to znepokojuje, lebo naozaj ide o bezprecedentný konflikt, ktorý sme v našich končinách uh, nemali od druhej svetovej vojny, ale teda môžem každého ubezpečiť, že momentálne k, k kríze, ktoré, ktorej čelíme, je tá, je tá migračná a nie bezprostredné vojenské ohrozenie. K tomu ešte patrí povedať, že uh, my sme súčasťou tej obranej aliancie a je absolútne na mieste, aby sme tu mali aj, uh, keď si o to požiadame, keď to schváli vláda a parlament, lebo veď však sme predsa suverénnym štátom a takto to funguje, nie ako sa nám tí, tí dezinformátori snažili nahovoriť počas schváľovania ratifikácie dohody obranej spolupráci z USA, že sme suverénna krajina, no my keď si povieme, že tu chceme protileteckú ochranu, ktorú nám poskytujú Nemci, tak ju tu budeme mať a mali by sme ju tu mať. Keď tu budeme chcieť predsunutú prítomnosť spojeneckých vojsk, aby sme chránili svoju územnú celistvosť, suverenitu a našu vlastnú bezpečnosť, tak by sme ich tu mali mať. Nenechajme sa odradiť rúskými vojnovými, vojenskými dezinformáciami a prísluhovačmi, ktorí tu na Slovensku dlhodobo pôsobia a, a konajme v záujme vlastnej bezpečnosti. Nadviažem na to, nie je už povedzme na úrovni aspoň pokusu o vlasti zradu odrádzať od tohto, nemiešajme sa do toho, neťahajme sa ma žiadne zbrane, lebo čo ak budeme tým pádom cieľom a lákadlo Putina, nedráždime ho, nevolajme sa Nemcov, nevolajme sa Američanov, buďme neutrálni, ne nemiešajme sa do toho. Podľa mnohých názorov z bezpečnostných no, obranných zložiek je to už na úrovni nabádaniu k vlasti zrade k vedomému oslabovaniu štátu bránica. No, nie som právnik, ale, ale obracia sa mi z toho žalúdok. Pretože títo ľudia naozaj bro, vo vlastný, aby si, aby si prihriali tú, akože u uh, politickú polievočku, broja proti absolútne kľúčovým bezpečnostným záujmom Slovenskej republiky v čase, keď v susednej krajine prebieha vojenský konflikt. No, tak akože keď toto není vlasti zrada, alebo hovorím, neviem to úplne rámcovať, aj to, aj to zákonné znenie, tak ja už neviem potom, čo je. Ja v takýchto príkladoch zvyknem hovoriť, ktorí toto hovoria, buďme neutrálni, nemajme zbrane. Pýtam sa ho, ty si zamký svoj byt? No zamký No tak asi predpokladá, že na svete nie sú len dobrí ľudia, ale sú aj zlí ľudia, ktorí ťa chcú vykradnúť zámky si svoje auto, keď ideš niekam. Zamkni nám jasné. No tak asi predpokladáš, že na svete nie sú len dobrí ľudia, ktorí si ho nevšimnú, ale sú tu aj zlodeji, ktorí ti ho budú chcieť vykradnúť alebo ti budú chcieť ukradnúť. Tak prečo spochybňuješ, keď sa chceme zamkínať, brániť ako štát. Hej. Čiže týmto svojim krátkým zamyslením si dovolím ukončiť túto debatu. Ďakujem Viktorovi Brainerovi, že prišiel k nám. Bez pochyby ešte sa budeme či už s vami, alebo s kolegami z ministerstva obrany, z iných štátnych inštitúcií rozprávať, pretože doba je vážna, ale kľúčové je aj to, čo ste vypovedali. Je to vážne, je to veľmi vážne ale buďme pokojní, nepodliehajme hystérii, panike, sledujme oficiálne informácie, oficiálne zdroje, či už štátne alebo tých tradičných médií. Ďakujem, že ste prišli. Ak to v týchto ťažkých časoch je možné povedať, prajem všetkým ešte dobrý deň.